presne na tomto mieste podvečer včera 12-ročný cyklista v jazdnom pruhu v protismere. K tragédii nechýbalo veľa. Tieto práce, ktoré sa realizujú teraz, dostavba chodníka, jeho presmerovanie, takisto aj na druhej strane, mali byť hotové predtým, než sa kruháč spravil a než sa namaloval, pretože to dočasne vytvorilo nebezpečnejšie miesta. Aj tento chodník s prechodom-neprechodom mal byť spravený predtým, ako sa vyznačil samotný kruhový objazd. Ako vidíte, dlažba je už vymenená, už nevidiacich nezvedie tento chodník priamo do kruháču. A okrem toho chýbajú ešte zásadné prvky, a to takéto ostrovčeky, ako sú pred týmto prechodom prechodcov, tak také ostrovčeky aj pred prechodom prechodcov, kde kruháče začínajú. Zdá sa, že zmena na meste je na mieste. Majte krásny deň, v živote krásny.